určené raz človeku zomrieť a potom bude súd, tak nám hovorí Božie slovo v liste Hebrejom. Myslím, že je to veľmi dôležitá pravda, ktorú akoby treba aj stále trošku pripomínať. A zvlášť aj v týchto novembrových dňoch, keď navštevujeme cintoríny, uvedomujeme si, že musí človek raz zomrieť. Raz. To je tiež dôležité si uvedomiť. Umierame len raz. A že každý človek umrieť musí. Skúsenosť nás to učí. Dôležité, ako sa postavíme k tejto skutočnosti. Vidíme tu množstvo hrobov. Cintoríny to sú miesta, kde sa odkladajú pozostatky po človeku, ktorý zomrel, odišiel. Ale tie pomníky, ktoré síce majú nápisy narodenia aj smrti, pripomínajú tiež, že je svoj aj večný život. Často sú tam nápisy, ktoré sú takým svedectvom viery vo večný život. Ježišu, buď nám milostivý, alebo prečo hľadáte živého medzi mŕtvými, alebo ja som skriesenie a život a podobne. Verím, život večný. Vždy ma povzbudí takýto nápis na hrobe, že ten človek a jeho príbuzný žijú v tej nádeji a viere. A v podstate aj množstvo tých krížov skoro na každom hrobe nám pripomína nádej. To nie je tak, že Boh už robil krížik nad tým človekom a koniec. Ale kríž je akoby taký spoločný menovateľ všetkých tých príbehov a vďaka Kristovmu krížu a jeho láske všetky tie príbehy týchto ľudí sa nestratia. Ježiš sa obetoval za nás, sňal hriechy a okúsil smrť za všetkých. Za všetkých. Ale keď stal z mŕtvych, otvoril bránu pre všetkých do neba. Sňal hriechy a otvoril nám bránu do neba. Pre všetkých tých, ktorí ho nasledujú, ktorí chcú ísť za ním. V tej svojej nesmiernej láske Ježiš sňal to prekliatie smrti a akoby urobil z neho požehnanie. Samozrejme, bojíme sa smrti. Neboli sme stvorení pre smrť. Máme bázeň, ale práve viera v Ježišovu smrť na kríži a jeho zmrtvých stane nám akoby odníma strach, mení pohľad na smrť. Svet nám hovorí, jedz, pí, užívaj, teš sa, lebo čo skoro zomrieš. Po smrti už nevidí nič, iba temnotu a tak je treba využiť ten dnešný deň. Cirkev, Božie slovo nám hovorí, modli sa, miluj, aj sa premáhaj, konaj dobro, lebo budeš žiť. Lebo tým sa pripravuješ na život, na spoločenstvo s Bohom. Čím viac sa k Ježišovi priblížime, žijeme s ním, tým ten život v budúcnosti je krajší. To vedomie, že smrťou všetko nekončí, ale že naopak začína ten skutočný život, pre ktorý sme boli stvorení, spoločenstve s Bohom a spoločenstve s ľuďmi, ktorí nás predišli, nás akoby vyzýva využiť každý deň ešte viac. Ten deň, ktorý máme, tie chvíle, stretnutia a to vlastne mení všetko. Ježiš zmenil to prekliatie smrti na požehnanie. Preto je dôležité možno ešte raz si pripomenúť, že smrťou nič nekončí. Smrťou naopak všetko začína. Smrťou sme povolaní vstúpiť do plnosti života, pre ktorý sme boli stvorení. Plnosti života s Bohom a plnosti života aj s našimi blízkymi, za ktorých sa modlíme. Akoby už teraz pestujeme tu to spoločenstvo s nimi, aby sme raz mohli žiť tak naplno vo svete, kde s Kristom, kde už nebude utrpenie, ani bolesť, ani nejaká strata. A túto nádej, radosť zo smrti nám nemôže nič vziať. Nejaké okolnosti života, nejaká pandémia, nejaká choroba,
nemôže nám vziať život, ktorý je už v nás, keď žijeme s Kristom. Nemôže nám vziať radosť, ktorá je nám daná, a nemôže nám vziať nádej, ktorá je silnejšia ako smrť. Nádej vo večný život. Lebo Ježiš nám hovorí, kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe večný život a ja ho vzkriesím posledný deň. A to je vlastne o nás, to je o našej prítomnosti a o našej budúcnosti.